Priatelia, ja vás zdravím. V dnešnej časti vítam všetkých tých, ktorí majú záujem o kompletné servisovanie lyží. Za posledné obdobie tých 2-3 rokov ja cítim obrovský záujem slovenskej verejnosti o informácie týkajúcich sa servisovania lyží v domácich podmienkach. Osobne si myslím, že ten ručný servis sa dá vykonávať bez nejakých veľkých problémov. Výsledný efekt je výrazne lepší ako ten strojový úber, kde dochádza k neúmernému úberu nielen sklznice, ale aj samotnej hrany. To znamená, tá životnosť lyže sa potom nejakým spôsobom výrazne skracuje a povedzme si tak, že pri bežnej hrúbke hrany zhruba tých 1,8 až 2 mm tých strojových servisov je možno 10-15. Tam vždycky závisí na tom, ako je nastavený samotný ten. Základnou podmienkou, aby ste si mohli doma vykonávať ručný servis, je predovšetkým to, aby tá domácnosť mala nejaký ten priestor, kde sa tie lyže môžu robiť, to znamená minimálne tie 3-4 m štvorcové s tým, že je tam pomienená výrazne tá nutnosť pevného uchytenia lyže do zverákov. Bez toho to nemá zmysel robiť. Prvou základnou operáciou bude tuning hrán, to znamená jedná sa o nauhľovanie hrany horizontálne a vertikálne. Robí sa to výhradne u lyží pretekárskych, poprípade u lyží, u ktorých výrobca jednoznačne definuje, že lyže nie sú pripravené a záleží na samotnom lyžiarovi, aké uhly si zvolí. Pre horizontálny tuning hrán používame dva typy prípravkov. A to prípravok s nastaviteľným uhlom, to znamená od T0 do 1,5 stupňa. Druhým typom prípravku je prípravok pevný, ktorý má na pevné uhly, to znamená 0,5, 0,75, 1, respektíve 1,5 stupňa. Dôležitou zásadou tej príprave je správne zasunutie pilníka do toho prípravku, aby nám počas tej samotnej operácie ten pilník vyhadzoval piliny smerom von od toho ťahu samotného pohybu rúk. Je to dôležité najmä preto, aby ten úkon mal svoju funkčnosť a na samotnej tej hrane sa nerobili nejaké. Takže postupne prechádzame až k samotnej tej špičke. Lyžu otočíme. Otočíme a znova od začiatku až po ten koniec. V zásade pri tom horizontálnom tuningu platia dve základné pravidlá. Práca s týmito prípravkami, jedným alebo druhým, sa na lyži vykonáva jeden jediný krát. To znamená, je to pri tom prvotnom natuningovaní samotného toho horizontálneho uhla. Prípravok sa nepoužíva na to, aby ste vy počas životnosti tej lyže si doostrovali horizontálne tú hranu od spodu. To viedlo k tomu, že by ste neustále za každým pri tej operácii by ste si brali nielen z rany, ale aj zo sklznice a tým viac menej by to nemalo žiadne opodstatnenie. Druhým dôležitým faktorom je veľkosť samotného toho. Uhol horizontálny je daný typom lyžiara a charakterom samotnej tej lyže. Zo skúsenosti viem, že napríklad niektorí slalomári zo svetového pohára vôbec nepoužívajú horizontálny podbrús. Naopak pri tom obráku, pri tom by som povedal agresívnom carvingovom postoji sa nastavujú uhly
1,5 až 2 stupne. Ďalšou operáciou, ktorá nasleduje po tom horizontálnom tuningu, je vertikálny tuning. Lyžu si uchytíme v tomto prípade do vertikálnej polohy, najskôr z jednej strany. Na ten vertikálny tuning sa používa takáto fréska, ktorá má prednej časti brít a v zadnej časti je hľadiaca plocha, ktorá dorovnáva tú prvotnú operáciu ako takú. Pri tejto operácii je veľmi dôležité sa rozhodnúť, aký uhol sa nastaví. Tie uhly v bežnom lyžovaní sú v tom rozsahu 89, 88 až tých 87 stupňov. Tu si lyžiar musí zvážiť, či nastaví ten uhol tupší, tá životnosť tej hrany je výrazne dlhšia, zároveň to lyžovanie, alebo respektívne ten grip na tom tvrdom podklade nie je až taký dobrý. Na druhej strane, pokiaľ nastavíme ten uhol 87, tak uhol bude ostrejší, ale samozrejme dochádza k výraznejšiemu opotrebovaniu toho uhla, to znamená skracuje sa životnosť tej hrany a je nutné tú operáciu dobrusovania robiť častejšie. Pristupujeme k samotnému tomu vertikálnemu natuningovaniu hrany s tým, že si frésku položíme na hranu, tú opernú plochu frésky oprieme o sklznicu lyže. Primerane pritlačíme viac menej na stred tej frésky ako takej, nie len na ten brít a začíname pomaličky ťahať a robíme ten tuning. Pekne vidieť, ako sa vytvára tá špona na tej lyži a tvaruje sa samotná tá hrana.